Ahoj ľudia, ja som Vovo, ja vás vítam do ďalšieho videa. Dneska to je Zil Climbing. Nevychádzajú videa teraz tak pravidelné, lebo som u babky a tá nemá Wi-Fi. To je taká story, že to nie je story. Proste povedala, že na čo budem platiť Wi-Fi, keď ho ani nepoužívam. Takže som teraz u nej na týždeň, skôr na 5 dní tak. V sobotu sa vrátim domov, takže v piatok sa už vrátim domov, ale v sobotu to asi vidím. Takže, keď v sobotu prídem domov, tak vidím toto video. Dneska je utorok. Pre vás toto video vidie sobotu. Video nevyšlo preto, to je špeciál, že v stredu minul kamoš povedal, nie, že, no, ja som si s ním písal na Messengeri a povedal mi, že asi pôjde niekde preč v stredu, takže asi nemôže. Tak sme nenatočili radšej. A v piatok išiel druhý kamarát, čo malo byť už minus dvaja z troch kamarátov, mali i na to video, no. Povedal, že piatok ide preč niekde, takže ako OK. Takže nevyšiel ten špeciál preto. Takže ešte ho nie je ani natočený, takže neviem, kedy ho natočíme. Keď budú mať proste čas a strihač, ten nemôže strihať kvôli tomu, že je na Messengeri. Aj cez e-mail som mu to skúšal poslať, ale ukazoval mi tam, že menej. Musí to video mať aspoň 7 minút, nie že 10 a také. 20 minútové. To nejde poslať, že vraj. Mi to tam píše. Takže ako ryba si strihaní, ale mám tu takú červenú guličku. Proste je to na tom časovači videa. Je to vpravo. Jak vidíte, 2 minúty 17, 18, 19 a tak. Časové mi to, že koľko má to video minút. Takže nemusíte zbytočne klikať a pozerať, že koľko má toto video minút. Aspoň to vidíte. A tá červená guľička sa mi objavuje presne tam a nemôžem s ňou pohnúť. Ja, dalo sa minule, ale neviem, jak sa to dá teraz. Dobre, som spadknul, tu bola sestra, počkaj, kde? Mám tu volás na mobile. Takže ideme, šetríme si na taký tank, ktorý stojí milión, teraz máme 972 tisíc. Táto krovka je najlepšia asi z tejto hry. Na mesiacovej mape, čo mám teraz. Toto je mesiacová mapa. Si zarobíte najviac s touto motorkou. Asi najviac, čo som zarobil zatiaľ na mapách. A ako toto je podľa mňa zatiaľ najväčšie vozidlo, čo tu je. Vyplatí sa vám upgradeovať toto vozidlo. A môžete sa... už má milión. Môžete sa tešiť na Roblox. Dokúpil som si tam Robloxy. A mám tam starý outfit. Ale dal som tam červenú farbu na ňo. Tak mám červenú mikinu a červené kraťasy tam. Lebo ja mám najradšej červenú. Mám taký... Ten ksicht mám taký istý, že tam mám medveďu masku. Na nové nemám vlasy, ale čapku. Tá čapka je, tam je napísané, že I love Obis. Až to niekto má. To stojí, sa mi zdá, len 25 robuxov. Vyplatí sa to. Najlepšia čapka asi, čo tam je. Aj to I'm Spy je dobré. Ale to som nechcel, tá je moc taká malička. To keď máte vlasy tam na Robloxe, tak sa vám vyplatí kúpiť tú čapicu I am Spy. Tu sa zabijem, lebo tu už končí. A ideme si kúpiť tank! Natáčal som už asi 3 videá. Ale ideme si to kúpiť. Nebojte sa, mám pretočené. Mám pretočené videá.
No, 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 neviem, neviem. Super offroad. Neviem, čo by som mal kúpiť. Táto motorka. Kúpime tú motorku. Alebo nie? Áno. Prestala môže byť dobrá. Začal sa dobre jazdiť na nej. Ale ten človek je väčší než ten minibike. O, dobrý je. Dobre sa ide zatiaľ. Takže môžete sa fakt tešiť na ten Roblox. Čo sa backflip a frontflip dostávame. No áno. Dostávam úplne, že mení. Ale musím uznať, že motorka je lepšia. Takže spadky k motorke. Môžem vám ukázať ešte všetky. Úplne všetky vozidla, čo mám zatiaľ. Toto je ten Monster Truck, dobre jazdí. Nie moc dobre, ale dobre. Môžete vám ukázať všetky, tak sa budem zabiesť. Že by toto video malo len 7 minút? Možno nie. Nie, nebude mať, lebo ja to mám strašne... Neviem, či to je strašne veľa, ale veľa. Toto som vás chcel ukázať, tento chopper. To je tá motorka. Jak je upgradená. Trochu fac. Ale nie je moc dobrá. No takto na backflipy a tak. Tá je dobrá. Alebo frontflip. Kto by nevidel, čo je to frontflip, backflip, to je salto dozadu, salto dopredu. Kto nevie po anglicky, nehovorím, že nevíte. Len kto by nevidel. Napríklad Mariky D. Ale pochybujem, že ma niekto z nich sleduje. Jako môže sa to stať, ale asi nie. Tento high roller ma zaujal, že to bude najrychlejšia pozícia, ale nie. Ale nie, ono to bolo strašne pomalé. Strašne pomalé vozidlo. Ale toto je najhoršie vozidlo, čo som mal zatiaľ. Jako ani nelieta, ani nič. Ono je... ale len trochu lieta. Najlepšie je toto. Bang. Ani ho není vidieť. Je zarytý medzi mesiacmi. To má takú textúru. Teraz dáme poliskár, policajné auto, oji. Ozaj, na Robloxe som si kúpil takú animáciu, ešte aj. Proste najvlastnejšia animácia, čo tam je, ale... Chcel som, aby to bolo čo najvlastnejšie. Všetko. Väčšinou z toho animácie je 200, 300 Robloxov, 500. Jo, si to kúpil len za 80. Tá animácia sa mi asi páčila aj najviac. Jakože najviac sa mi páči tá Ninja. Ona bola v zľavej, ja som si ju kúpil vtedy za 750 Robloxov. Ona bola potom za 300 alebo za koľko. A potom som zabudol heslo na ten účet. Zázračne. Toto je auto, je dobré. Ale, ako druhá, čo sa mi najviac zľúbila, tá animácia, bola robotská animácia. Je to strašne dobré, ale keď leže, tak to je rôzne také divné. Úplne. On sa tak... Nie, že sa, mi to seká, ale on sa tak seká. Proste má nohy.
A on si ich teleportuje hore a dole. Bum. O. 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 Tak. No, končí. O, my sa mali odvaliť tie dvere, nie? Dávno. Hypické auto. More. Tak to hypické. To je tiež hrozné auto. Toto je asi aj horšie než tým 4x4 SUV. No je horšie, fakt. Potom s tým vizitorom možno dáme aj zase PUBG, keby si chceli, ale asi Roblox. Myslím si, že som zabil tých hippikov. Ja som niekde zlomil krky. No, zlomil som im krky. Ale sú na meciach, čo sa im môže stať. No nič. Z tohto videa to asi bude všetko. Takže ja sa s vami ľúčim a čau.